Čaute, vítajte na kanáli Hokej karty TT. Mám tu zase nejakú poštu, je to pošta prevažne s brejkou. 3 balíčky, jeden väčší, jeden menší, jedna obáločka, tak môžeme sa pozrieť, čo tam mám a čo mi prišlo. Takže som zvedavý aj ja, nakoľko niektoré veci už mám dlhšie u niektorých. Takže tu máme viacej. Ja si najprv asi porozbalujem, potom sa na to pozrieme. Ešte ma čaká tento týždeň ďalšie zásielky, takže som zvedavý, čo tam všetko bude. Tak z niektorých vekových skupín si už nepamätám, čo tam všetko bolo. Takže tu máme kopku číslo 2 a pozrieme sa na tú najväčšiu krabicu. Už fakt niektoré veci nepamätám. Čo nás čaká tu? Nejaká väčšia kopečka. Takže môžeme začať odtiaľto. Tu by som mal dať karty do zbierok. Tomáš Pobežal. Base karta, k tomu by mala byť Pugmarks do zbierky. Takže to máme jedného Pobežala, to by mal byť ďalší Pobežal. Ako vravím, už si niektoré ani nepamätám. Pobežal Red v limite 3/30 a myslím si, že tu sú ďalší. Presne tak. Takže je tu aj Goldka, taktiež v limite 3/20 a k tomu ešte dlho, čo som zháňal, je Goldka z SHL-ky s mladíkov a to je 19/30, takže to bola posledná, čo mi z tejto série chýbala, takže to mám do zbierky Pobežala. Máme nejaké ďalšie karty, to už bolo z brejku, že jeden pekný sit na nových aurkách, je to Red Rainbow, pekná lesklá karta. Ďalej Bejsky, obyčajný sit, Jackson Ivany, ruky, jeden Gino, Chris Letang a z Dallasu je tu Color Flow, je tu Rob Hines, to je Red Orange, tá prvá z tej dúhy, ruky Maverick Borg na Black Rainbow, tu mám ešte nejaké kartičky, čo mi chýbali, je Kadyrov a Vladimír Antonov na Shining Stars v limite 4/85, takže zase karta do zbierky, ktorá mi chýbala. No, poďme sa pozrieť na tie brejkové karty, čo tam bolo. Všetko NHL brejky. Takže bolo Devils, bolo Winnipeg nejaký asi z randomu a tu máme ďalšie Devils. To bol Case Series 1, takže samozrejme kopec basiek, môžeme si to v rýchlosti prebehnúť. Takže checklist, Quinn Hughes a Luke Hughes, bratia. Druhý checklist, Palat, Majer, Luke Hughes, Šimon Nemec na bejske v druhom ročníku, brat, Marino, a to už sa opakujú, ďalší Nemec, takže toto sú bejsky pre Devils a tu som mal nejaké inzertíky, takže
jeden inzertík je Gaming FOV, je to Jack Hughes, toto som si teraz na neistý, či není tá Blue verzia, na Series2 už to píšu, že čo to je za verziu, tak to sa ešte pozriem. Tu je jeden Jasper Bratt na Speckle verzia, to je taká, že lesklá kartička. Younga na Graeme Clark, ktorý už je vymenený v Minnesote. Jasper Bratt na portrete. Jack Hughes na City Satellites, ďalší Graeme Clark. Jack Hughes, tu máme ešte basky nejaké. Prilepenú. Je to Gaming FOV, takže dobre si pamätám, že tie sú do červená a táto je modrá paralelka. Myslím si, že tam je pomer vkladania 1:192, ale na nej som si teraz istý, takže pekné do setíku. Ďalej tu máme Aimbots, taktiež Jack Hughes, tretí Graeme Clark, opäť nejaké basky. Base a to je vlastne všetko, takže z celého caseu, tam som išiel po dazzlerkách a canvaskách Šimona Nemca, tie sa nepodarili v celom casei, takže tam mám takto zopár. Ďalej som mal teda asi Winnipeg v randome, tam bolo na nových Artifacts Josh Morrissey, na Series bol Villardy, zase Josh Morrissey, námestníkov, Iafallo a Connor Hellebuyck. Winnipeg má túto sezónu vynikajúcu. No a tu boli alúrky, takže tam budú basky. Prevažne sú tam zhruba 3 hráči. Luke Hughes, Jack Hughes, Timo Meier. Takže 3 basky, ktoré sa už opakujú. Že to sú rovnaké mená. To bol Inner na 9 boxov. Podaril sa Luke Hughes, druhá sezóna na Black Rainbow. Ďalej Jack Hughes na Colorful. Toto je, myslím si, že tá základná v červenom. Za mňa je to príjemná karta, pekný dizajn. Potom nejaký Colorflow, je Jack Hughes. Rookie bol Graeme Clark, ktorý už tu je teda vymenený do Minnesoty, ale podľa checklistu ešte patrí za Devils dvakrát. Luke Hughes na Colorflow, Dougie Hamilton na Colorflow, ďalšej. Keď sa vyskladajú tie karty, nadvezujú červená, oranžová, žltá, zelená, ako je tento. A potom ešte zelená, modrá a posledná finálna je modrá, fialová, to je z tých základných. Jeden Graeme Clark na Red Rainbow sa podaril, Dougie Hamilton, tretí do dúhy. Tu už máme limitované karty, z tej dúhy môžu byť limitované. Toto je tá druhá, Orange Yellow. A tá je v limite 60/199. Zo spodu je jeden Graeme Clark na Flying Pucks. To sú veľmi pekné karty s tými pukmi, jednoduché Flying Puck. A posledný sa podaril jeden podpisík a je to Timo Meier. Takže Timo Meier nelimitovaný na Red Rainbow auto, ako je tu. Takže toto bol break Allure z Devils. No, poďme pozrieť sem. Tu už sú veci, ktoré si asi ani nepamätám, čo tam bolo. To vyzerá, že som mal Montreal a Devils, ako pozerám. Takže je to síce Hurricanes, ale písaný je pre Devils. Je to Nozen. Markstrom taktiež prešiel do Devils, teraz už konečne chytá Luke Hughes, druhý ročník. Tomáš Tatar v drese Seattlu, ale karta za Devils, takže nejaký Slovák. Jack Hughes, ktorý sa teraz pred playoff zranil a pravdepodobne do konca sezóny ani nenastúpi, takže to bude veľká strata. Timo Meier, Ondřej Palát, výborná hra, Jake Allen,
Siegenthaler, zase Nozen. Ďalší Devils v inom drese je Paul Cotter. Opäť Lugius, opäť Markström. Ďalší Tatar. Timo Meier. A tu som mal Montreal. To je, myslím si, že Series 1. To je ešte 23-24 Extended Series. Takže tam bol Pearson, Monahan a Newhook. Takže to máme bejsky. Tam sú nejaké toploadery. Uvidíme, čo bude tam. Pozrieme sa do tohto balíku. Budú tiež bejsky s nejakými inzertami asi zmixované. Takže začneme A-Lines, ktorý je horšie vidieť, ale je to Devils, akože prvá línia, Meier, Hughes a brat. Ďalej je to Jack Hughes na City Satellites, ktorého sme mali. Tu nejaké bejsky, ktoré sme už videli predtým. A tu máme ten Montreal, ktorý som mal, je to Cole Caulfield na Special Edition. Ďalšie bejsky, Dach, Montebald, Gallagher, Evans, Newhook a Caulfield. Ďalej tu máme Ovečkina na SPAčkách. Takže tu som mal toho zjavne viacej na menšie breaky. Ďalší Ovečkin na Credentials. Jeden Protas ruky na ajskách. Johnny Huberdeau za Calgary na Spectrum FX, pekná lesklá karta. Ďalej tam bol Walker Duehr na Freshman Focus base. Tam sú tu nejaké basky z Iciek, Huberdeau, Kadri, ďalej SPAčka, Huberdeau, Kadri, mená sa to zopakujú. Tu som mal Devils a je to Dawson Mercer, limitovaný 34/899. Jeden Tyce Thompson z Credentials na Rookie Arrivals. Jedna lesklá base insertka, to Jack Hughes na Roaring Twenties. A potom zase nejaké basky z Extended. Ďalej tu bol Sean Farrell na takej die-cut kartičke, tuto porezávanej. Potom ešte base a base Suzuki. Takže taký mixik pobalený. Nemá čo triediť a ako hovorím, ešte ma čakajú z 2 alebo z 3 ďalších breakovatých skupín karty, takže v priebehu týždňa hneď ako prídu, môžem nahrať, čo tam popadalo. Toto boli OPG. Takže balík, pozrieme sa, čo padlo tam. Som mal Minnesota a padla retro kartička Marco Rossi. To už je 4. ročník, ako tak pozerám. Hra stabilné. Joel Eriksson X, Marcus Johansson, Marky Ruky, base je Marat Kušnudinov. Ďalšie basky Brodin, Faber, Boldy, Ryan Hartman, Johansson, Rossi na base, Zuccarello, Middleton, Foligno, aj Devils som mal, takže Jake Allen, Palát, tieto karty sme už tiež videli. A tu máme Rookie Premier, je pekná taká rainbow, dúhová farba, dúhová fólia je tam, Jesper Bratt, potom je tu limitovaná je Graham Clark, ktorý je teda vymenený a to je v limite 47/100, je to Black Border na týchto retro, takže limitovaný nováčik. Vlastne tam už nebol nováčik, tam už nebol, to už nový ročník. Nico Hischier na tejto premiérke, ďalej sú tam hracie karty,
Tam bol Luke Hughes, trojka z Devils, ďalej Šimon Nemec Blue Border. Zase je tu Graham Clark na base, plus na tej čiernej teda čo mám. Brat Clark. Ďalší dobrý nováčik je Seamus Casey Devils. Ďalej tu máme Paul Cotter a za Minnesota Brock Faber na tejto OPC Premier. Ďalej tu Jesper Wallstedt na marky Rookie Base. Ďalšia hracia karta je Brock Faber, taktiež trojka, tak ako Luke Hughes. Potom Liam Ogren na marky Rookie Blue Border, takže nováčikovská. Jeden Marc-Andre Fleury na tejto Blue. A potom som chytil peknú kartu, je to brankár, ale nie je to Marc-Andre Fleury. A je to nováčik Jesper Wallstedt na peknej foilovej karte, je to Black Rainbow, keď sa nemýlim. Black Rainbow 24/100. Takže jedna pekná kartica v limite nováčika, nádejného brankára. A to je teda na dnes všetko, takže behom týždňa sa pokúsim hľadať, ako mi prídu nejaké balíčky, dáme si ďalšiu takúto otváračku a to je zatiaľ všetko. Čaute.